som Slovák, lebo som mal doteraz do januára zablokovaný Netflix. Teda nezablokovaný, nemal som jeho prístup, tak. Som Slovenka, lebo dovolenkujem v Chorvátsku. Som Slovenka, lebo... Som Slovák, lebo viem spraviť blinské koleso. Môžem vám to ukázať? Som Slovák, lebo robím takto slovenčinu, ľubozvučnú. Som Slovenka, lebo nakupujem v Poľsku. Som Slovák. Som Slovenka, lebo... No?